Môže, môže to byť marginálne. Marginálne sa to môže aj tak nejako predpredkáte. A ono to chápe, ale ja vôbec nechápe. Neviem, kto bol prvý normálne. Ja teraz chodím na kurz odčítanie spier. Aj, viem. To to vyzeralo, keby si po ňom túžil, Vlado, trošku. Ďakujem. Tu sa skilovala na vážnu boskavačku. Je to... Keď si nájdeš rúže v šatni, chcú odvládať. Nie, rúže nie. Radšej knihu. A prosím, nie tulipány.